Ja, dobrý deň. To je Dneska presne si moja preberieme. Vždycky mi švacne niekde môj chlieb. Začneme od výroby. Asi stlačí nejaké divné tlačítko, ako ho stlača a nájde nejaký chlieb alebo nejakú waflu. To je jedno, čo vám dá a vždycky ho niekam švatne. No, keď už nie, no tak pôjde tu, niekde si ho nakráje. Vyvisíme spravodlivé. Ale je jedno, že či to bude spravodlivo, alebo nebude. Snaží sa, ale nedarí sa jej to nikdy. Tak. Snaží sa, ale nedarí. Hoci ako si to rozkrajuje a vždycky to je veľké. Vlastne. Vidíte? Moc veľké. Tak. Op. Mama vždycky sa snaží rozkrajovať čo najmenšie kúsky, ale aj tak. Až potom si to môže takto decko pekne zjesť. Proste, prinesie to decku na stôl, samozrejme, že tu waflu bude nejako guľkať, lebo vidíte? Takéto stvorenia žerú chlieb. No ty počkaj. Chod do tej džuly. No. Chemikáľne nebudeš. Tú waflu tam chytia, chodia pomaličky. Kostené máky. Potom máme ešte ho zamatrieskajú. A vy takto prídete k tomu chlebu, čo vám mama dala, tak vy ho zjete, ani neviete, že čo. A dokonca aj párky tak robí, ale to je jedno.